natáčaš to. Chlapci, sme behind the scenes a ideme Dobre, takže sadnite si. normálne tak. Nie, normálne začneme s môjim týmto hrušom. Nie. Všetci sa tlačia na musúreň. Vyzvať, aby ste prišli voliť. Jako tam hore je Pavel. No, Tam je hore. strihni to. Chlapci, takto. Proste, ty si fakt čítaš Bibliu, Pána Bože. Nečítam ju, len tam budem listo a čo som debil, Bibliu idem už len čítať. Dobre, takže no. ideme na to. Ideme na to. Daj si to napísať. Kúkajte sem a povedzte, ja som kretén. A nemám rád cigáne. Sám si kretén a nemáte rád. Pravda. No, Dobrý deň, milí diváci. Ja som Robko Vrcko. A som predseda... Debil. Dobrý deň, som Richie Sulík. Ja som si teraz... Dobrý deň, som Richie Sulík. Som predseda SAS. Nenávidím tu Ficovú víru. Zastavte to. Dobrý deň, som Richie Sulík. Som predseda SAS. Som za zlegalizovanie marihuany a neznášam tu Ficové víru. Ja som sa smial, že aj to. Ne, smial si sa, ja som si to nevšimol. Lama, ja som... Dobrý deň, som Richie Sulík. Som predseda SAS. Som tu za zlegalizovanie marihuany a neznášam tu Fica a jeho sprosté výroky. Preto voľte SAS. A čo spravíš s ďalšími 20 sekundami? Ďakujem vám všetkým kresťanom, ktorí ste volili KDH. Teraz môžeme spoločne naplniť našu budúcnosť a môžeme postaviť cesty ku kostolom. Ale aj tak nám to moc nepomôže, lebo Ty si debil? Hodoríti, Peťo. Hodoríti, choď preč. Nebudem, pardon. Choď preč. To je taký žid proste. Ne, Bože, teraz mi to tak išlo